No keďže som nebol včera na 3 hodiny a oni vydržia asi 30 hodín, tak ich musíme ísť hore natiahnuť. Musíme vyšľapať niekoľko schodov, aby sme vyšli na väžu. A volám sa Michal Kovalik a v tomto kaštieli pracujem 34 rokov. Tak do kaštieľa som prišiel v roku 1989 a kaštieľ nebol až taký známy, ako je teraz. Tí starší zamestnanci, ktorí tu boli, oni ešte pamätali grófa, ktorý tu vlastne žil. Tak vtedy ma tak začal zaujímať tá história a všetko. No a ostalo to vlastne dodnes. Keďže kašteľ bol postavený v roku 1893, a odtedy bol vlastne len v 1968 len vyspravovaný, tak vyzerá tak, ako vyzerá. Keď by ste išli z druhej strany, z tej východnej, od fontány a je tam taký hore balkónik, tak tam boli kedysi detské izby, grófske. A vtedy tam mohli sa ubytovať zamestnanci, tak jak som využil tú príležitosť, za 5 rokov som býval v tomto kaštieli. Ako sa býva v kaštieli? No krásne, keďže balkón bol vysoko a sú tam aleje, lipové, hej, tak keď to všetko zakvitlo, tak to bolo niečo krásne. No a ten pocit, tie stropy sú vysoké, tak samozrejme, že nemôžete zabudnúť, že kde ste, lebo to je ten interiér, to je vlastne iné ako doma. Hej, tak. A vlastne už od 2019 roku sme sa odsťahovali z kaštieľa, ale nedá mi to, aby som nešiel k týmto hodinám a zvlášť ma povzbudzujú ľudia z dediny, keď niekedy ako teraz, že som zabudol ísť, alebo som nemal čas, teda nie, že som zabudol, tak sa pýtajú, tak prečo nejdú hodiny? Ale nie je tak, že sa pozerajú na ciferník, pretože je malý a nie je všade ho dobre vidieť. Ale mám takú skúsenosť aj tu ľudia, keď prídu nejakí turisti. Ona keď zvoní, vtedy sa každý pozerá na hodinu. Aha, ide dobre. Hej. Takže aj tí, čo sú ako v dedine, tak počujú zvuk. Pretože označuje hej, štvrť, pol, 3/4 a celá hodina a potom ešte koľko aj hodín bije veľký zvon. Nikto nenaťahuje. Zatiaľ, keď sme tu boli ešte ako zamestnaní, tak som s kolegom chodil, sme sa stridali, ale teraz som na to sám.